buď to a bude miluje umenie, svatby, miluje svatby. Umenie, alebo to môže byť niečo, že styluje veci prosto, nachystá niečo a potom to nafotí, napríklad nie, katalóg jedla niekto nafotí, alebo čosi podobné. Vy stylujete niečo, upravujete niečo, tak aby bolo nastylované. Monika je skrátka stylistka, len potrebujeme uhadnúť čoho? Presne tak. Aranžérka možno. Aranžérka, napríklad potravín pripravených na fotenie. Inak povedané... Ty si... Do prázdnej brány! Musíme byť ako... Tak to je to pekne po slovensky, taký medzinárodný výraz na to je food stylist. Toto som chcel povedať. A toto robí Monika Kóňová, s ktorou sa teraz idem rozprávať o tom. Monika tu vláka rýchlo. No, zle som si vybrala.